Dnes tlačíme trička pre klienta, ktorý nie je zo Slovenska. Táto objednávka pôjde až do Rakúska, čo znamená, že textil, ktorý tu vyrábam, si nachádza zákazníkov aj mimo Slovenska. V tomto prípade ide o dvojfarebnú potlač, takže proces je o niečo presnejší. Najskôr si pripravím jednotlivé vrstvy dizajnu a skontrolujem, aby všetko sedelo presne. Potom nastavím správnu teplotu a tlak na lise, pretože pri kvalitnej potlači záleží na každom detaile. Najskôr ide pod lís prvá farba. Po pár sekundách sa spojí s textilom a vytvorí základ dizajnu. Následne pripravím druhú farbu, ktorú musím presne napasovať na tú prvú, aby výsledný dizajn vyzeral čisto. A práve v tomto momente sa z obyčajného trička stáva hotový produkt pripravený pre klienta. Hotové tričká teraz poputujú na balenie a následne na cestu do Rakúska. Je super vidieť, že aj menšie výrobné projekty zo Slovenska dokážu fungovať aj pre zahraničných klientov. Ak aj ty potrebuješ firemné tričká, merch pre značku alebo textil pre svoj projekt, pokojne mi napíš správu. Rád ti pripravím riešenie presne podľa tvojich predstav, či už pre Slovensko alebo aj pre zahraničie. A ak chceš vidieť viac zo zákulisia výroby, nezabudni sledovať profil, pretože tu pravidelne ukazujem, ako vznikajú rôzne zákazky od prvého návrhu až po hotový produkt. Vidíme sa pri ďalšej potlači.